Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Rišek Zenfidžit a nachádzame sa u tretieho partu z našich epických eventov momentálne na účte Skiver. Dobre som čítal, ok. Na S14 máme tu menší kapitál a to je 210 hub, takže pokúsim sa urobiť všetko, čo sa bude dať. Kámo, to okona hneď vymeň, pretože ma naštveš. Typek mi povedal, že by tu mali byť rukavice už po polnoci, takže tie hneď zoberieme, pretože sú na 3 saty. Kamene, typek nevykútal pre nás, takže to bude celkom problém. Takže s podzemkami hlavne. Takže nebudem to asi zdržovať, neviem, na jedno by sa malo stať splachovať. Tu nie je ešte, ok, takže dočkáme sa možno na tej poslednej postave. Takže nebudem to zdržovať. A ideme na to, máme tu bara konečne po 2 mágoch. Takže som zvedavý, koľko stihneme za tých 200 hub pretočiť teda. Dúfam, že aspoň čo si ty vole. To musí tak nejako striedať. Tak poď. Poď, daj nám nejaké epikonsy. Môžeme brať elíky, asi môžeme. Tu 500 000, takže sme mohli byť v pohode. Prečo nie za goldy? Za goldy by sa zišiel, tyvo. Ale ako som pretáčal predtým na tých 2 postavách, tak to padalo slabo, takže za tých 200 hub, kámo. Za tých 200 hub to bude bída asi, 152. Tam máš normálne bodky, tak ja ich zoberiem. Toho asi moc nestihneme. 200 hub už je málo na Epic Event, si myslím. Už 308, 308. Takže to bude taký mini little Epic Event. Ej, za goldy, tak to jediná záchrana asi by toto mohla byť. Že by tie epiky padli za goldy. Neviem asi pozerať. Tilo, už nemôžem. Ten epik bol drahý jak svinia. To ale môžem brať. Ten epik bol hodne drahý za tie goldy. No už je tu mapa. To je za 58. 186. No to môžem zobrať. Pretože tam máš len 69, takže to ja zoberiem. Tu ešte prsten, keby náhodou spadol. Skúsime do 100 hub. Skúsime do 100 hub. Na 101 padol. Počkaj, koľko to je vlastne? 155 a môžeš tam dať drahokam, takže to je lepšie. Keď to nahodím. Tak to vyzerá, neviem, ako to bolo predtým. Čo tu máš vlastne v podzemku? Ty tu máš tohto šmolu. To nedáš, ale. Bez tých drahokamov to nedáme. To je na hovno. Taká škoda. Tá rukavica mám asi najradšej zavara. Zbraň by to chcelo. Asi som mohol zobrať aj tú zbraň na sílu. Keby náhodou sila výdrž. 308. Ti ju zoberiem, tak si ju daj. To bola jediná šanca proste. Je to len 65 statov, ale proste stejne stratíš na tých ostatných. No lepší. Ja ju nemôžem zobrať, kámo, proste. Nemôžem. Áno, bola to epická nová zbraň, ale proste je slabšia o dosť. To je taká škoda, nebol taký. To doriti, ty vole. Prečo tam nebol krúžok? Oh my god. Ale ja ju zoberiem asi proste, aj keď je bez krúžku, pretože je to ako 65 výdrže, hej. Ale je to
Stratíš tam asi nejakých 30 statov, keď to tak zoberiem. A ja už zoberiem, aby si mal aspoň nejakú epickú zbraň. Pod tým rukávky našťastie, ty si pekný chrapač. Hneď za tým ďalšie. Okay. Takže ak do 15 húb nič nepadne. Tak to bude smutné, tak ja ti ju nahodím. Ale proste bez krúžku. Budeš si musieť vykútať. 86. Ani to až tak zase špatné. Tak pozerám. Ten celkový výsledok, keď tam nahádžeš tie drahokami. Tak by to možno ešte mohlo byť fajn. Ale vidíte, že 200 hub už nestačí proste na Epic Event. V momentálnej forme, čo je Shakes. Takých tých 400 až 500 je ideálne už proste. Takže nedali sme nič. Už. Takže ako pretočil som ti tu niečo, kámo, ale moc to sa ako nepopadalo. Musíš vykopať tie kamene. Trošku by ti to zlepšilo staty. Tie zbrane nejaké padli proste, ale bez kružku. A táto zbraň je krásna. No a to podzemko by som dal len v tom prípade vlastne, že by si tam dal tie drahokamy. Inak nie, proste. Pretože tam on malo 500 statov viac. Ako máš ty, takže to by som nedal stejne, keby som do tých podzemiek išiel. Takže kámo, díky moc, že si požičal tú postavu. Snad sa ti videjko bude páčiť aj vám ostatným. Takže určite nezabudnite opäť ohodnotiť lajkom za tretí partík z epických eventov. Ešte teraz idem točiť štvrtý, takže pol šiestej už, ty vole. Inak, pre tých, čo vlastne nevedia, že začal som to 4:12, momentálne je pol šiestej už. O 8 stávam do práce opäť. Krása. Takže určite nezabudnite ohodnotiť lajkom, napíšte nejaký komentík. No ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.